chalani, čo najviac milujete na bežeckom lyžovaní a prečo napríklad nerobíte, neviem, futbal alebo nejaký iný šport? Mne sa to páči, lebo ja mám rád zimu a je to podľa mňa super šport. Čo ti občas najviac na tréningoch ide na nervy? Tak ja mám rád, lebo je to zimný šport a na tréningoch, keď je veľká zima už potom. Takže prituhuje. Takže ak by si trénoval v minus 56 stupňoch, bolo by to náročné. No, to dosť. Áno. Chlapci, aký najväčší trápas sa vám niekedy buď tebe, alebo nejakému vášmu kamošovi stál nejaká vtipná pikoška, buď na tréningu, na nejakom sústredení, pretekoch alebo podobne? No, mne sa stalo na pretekoch, že to boli také, že štruské bežky. A tam sme behali trať, v podstate tam nebolo ani ukázané, akú trať máme ísť. A len som tak raz zastal na odbočke na 800 a 500. No a jeden ma posielal tam a ja som a druhý tam. Ja som išiel na 500. Došiel som do cieľa a tam ma dokonca vyhlásili medzi dievčatách 2006. Takže si bol vlastne majsterka Slovenska, alebo teda tých pretekov. No, asi tak. Priatelia, aj to sa vám môže stať, ale ak už budeš mať doma na poličke zlatú olympijskú medailu, tak to bude milá príhoda. Čo babi? Na škole sú z vás hotové? Vedia, že majú takéto hviezdy a odpadávajú z vás? Tak vedia. Áno. A stane sa niekedy, že nejakého plíšaka po tebe hodí a povie, že Adam, som do teba? Alebo že napríklad... Sa ešte stalo. Zatiaľ nie, ale s úspechmi to príde.